prostredia však máme informácie o inej verzii udalosti. Viac nás informoval kolega Jozef Sudanský. Sex detí údajne prekročilo hranicu karantény a členovia policajno-vojenskej hliadky sa im tom ponáhali zabrániť. Podľa interpretácie rodičov neadekvátne, ako nám povedala matka jedného z obetí, Anna Holubová, členovia hliadky vraj deti bili palicou a navyše sa im údajne vyhrážali pištoľou. Deti nám ukázali aj zranenia na nohách. Na tieto vyjadrenia okamžite zareagovali ozbrojené sily. Hovorca SIO pre špeciálne operácie Mário Pažický vyhlásil, že vojaci podporujú každé vyšetrovanie tejto záležitosti. Okrem iného aj preto, aby túto situáciu nik nemohol zneužiť proti legitimite práve prebiehajúcej operácie. Faktom podľa Mária Pažického je, že maloletí unikli z karanténizovanej osady. Otázkou teda dostáva starostlivosť rodičov o deti, ktorí ich nemali pod kontrolou, čo je ich povinnosť. Vojak v zmiešanej hliadke si podľa hovorcu SIO pre špeciálne operácie svoje povinnosti plnil na 100% a do fyzického kontaktu s deťmi neprišiel. Zatiaľ sme nedostali stanovisko polície z neoficiálnych zdrojov blízkych policajným zložkám, však máme informáciu o vyjadrení lekára, ktorý zranenia detí posudzoval, ide údajne o poranenia staršieho dáta. V čase rastúceho napätia týchto komunitách prišla veľmi hod informácia o tom, že karanténa sa v krompašských lokalitách čoskoro pravdepodobne skončí. Vojaci ešte merajú obyvateľov karanténizovaných lokalít teplotu a ak tieto merania dopadnú dobre, o pár hodín by mohli hygienici karanténne opatrenia uvoľniť. Najvyšší kontrolný úrad nedávno poukázal na to, že kontrola medzinárodného tranzitu odpadov je...